Vyše 7500 obetí COVID-19 na Slovensku. Takéto číslo si pred rokom, keď začala zúriť celosvetová pandémia, asi málo kto vedel predstaviť. Nemocnice sú preplnené, zdravotníci vyčerpaní a zlepšenie v nedohľadne. Pohľad z prvej línie boja proti covidu v dnešnom rozhovore priblíži primárka z Galantskej nemocnice. Je piatok 5. marca, meniny má Friedrich. Dnes sa ochladí, bude oblačno až zamračené a na mnohých miestach bude pršať. Denná teplota by sa mala pohybovať medzi minus 1 a 5 stupňami. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka SME, tentokrát s Janou Maťkovou. Ako lietajú lietadla? Je náš svet hologram? Ako fungujú okuliare na farbosleposť? Sme vo vesmíre sami? Odkiaľ prichádzajú komety? A ako sa žije na vesmírnej stanici? Moje meno je Jozef. Moje je Samuel. A na takéto otázky hľadáme odpovede vo Vedatorskom podcaste, ktorý vychádza pravidelne každý týždeň v útorok. Nájdete ho na všetkých podcastových aplikáciách a na stránkach denníka SME. Pozrime sa najprv na krátky prehľad správ. Najvyšší súd po roku prepustil z väzby na slobodu bývalú štátnu tajomníčku Moniku Jankovskú. Pred nemocnicou, kde sa nachádzala, ju však čakali policajti, ktorí ju opätovne zadržali. Podľa medializovaných informácií zadržanie súvisí s kauzou Fatima, v ktorej je obvinená. Po koaličných partneroch prichádza kritika na premiéra Igora Matoviča už aj z radou Oľano. Poslanec Jan Krošlák hovorí, že z politického marketingu a freestylu premiéra sa stáva diagnóza, ktorá má charakter veľkej alergie väčšiny Slovákov na jeho osobu. Matoviča viní aj z klesajúcich preferencií hnutia. Premiér Igor Matovič sa ospravedlnil Ukrajine za svoj nevhodný výrok o zakarpatskej Ukrajine, keď v rádiu Express zo žartu povedal, že ju sľúbil Rusku za nákup vakcín. Postoj Slovenska k územnej celistvosti Ukrajiny bol podľa neho vždy veľmi jasný. Výrobca vakcíny Sputnik V požiadal Európsku liekovú agentúru o spustenie procesu priebežného hodnotenia, tzv. Rolling Review. Tento nástroj slúži na urýchlenie posúdenia vakcíny. Košický prokurátor ustúpil od obžaloby 5 zo 6 obžalovaných v kauze policajnej razie v osade pri Moldave nad Bodvou. Generálna prokuratúra už pred niekoľkými dňami upozorňovala, že stíhanie šestice je nedôvodné. 6 obetí bitky bolo obžalovaných z krivej výpovede a krivého obvinenia. Obžalovanou ostáva ešte jedna osoba. Viac podobných správ nájdete na ZME.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka ZME. Vyzeralo to, ako by sme boli ostrovom bez nového vírusu. Pred rokom sa COVID-19 postupne šíril Európou, no Slovensku sa akoby zázračne vyhýbal. Prvého pacienta s novým ochorením sme zaznamenali až 6. marca, keď už talianske zdravotníctvo kolabovalo. Dnes sme v podobnej situácii, ako bol Apeninský poloostrov pred rokom, práve my. Ako vyzerá dennodenný boj s novým typom koronavírusu? Ako sa zdravotníci vyrovnávajú so smrťou pacientov? A čo by pomohlo, aby sa situácia konečne zlepšila? Rozprávala som sa s Dagmar Bodákovou, primárkou oddelenia anesteziológie a multiodborovej intenzívnej starostlivosti nemocnice Svet zdravia Galanta a ospravedlňujeme sa za zníženú kvalitu zvuku, keďže sme nahrávali na diaľku. Pani Bodáková, ja som videla také video, na ktorom hráte na klavíri oblečená v ochrannom obleku. Vraj ste si nechali klavír priviesť aj priamo na vaše oddelenie. Je to vaša forma terapie? Je to únik od toho, s čím sa stretávate každý deň v práci? Viete, profesor Gurman z Izraela raz povedal takú vetu, že anesteziológ je jediný lekár, ktorý denne robí bláznivé veci na slepo. Čiže my sme takí vyťažení lekári, ktorí naozaj prichádzajú k tomu pacientovi ako poslední. A je to veľmi náročná práca aj čo sa týka rozmýšľania, aj čo sa týka technických zručností.
A ja vnímam anesteziológov aj ako takú formu doktora Jekylla a Mr. Hyde, pretože my musíme byť v jednej osobe racionálne mysliaci ľudia, ktorí liečia pacientov podľa toho, ako nám veda doporučuje. A na druhej strane, keď odchádzame z práce, tak sme cítiaci ľudia, ktorí potom musia existovať vo svojich rodinách. A tieto dve veci zlúčiť do jednej osoby je veľmi ťažké. A hlavne v týchto časoch, keď prišiel tento atypický vírus, tak zlúčiť tieto dve osoby do jednej, aby sa to dalo ako psychologicky vydržať, tak na to potrebujete mať nejakú psychologickú barličku. Každý z nás nejakú má a pre mňa tá psychologická barlička odjakživa bol klavír. Takže ja som si ho objednala do pracovne kvôli tomu, aby som dokázala resetovať v tých chvíľach, keď nemám toľko práce. A prišla som na to, že to spôsobuje veľmi príjemné pocity aj sestričkám, keď je to ťažké. Počujú vašu hru aj pacienti? No, naši veľmi nie, lebo tí sú väčšinou na umelých plúcnych ventiláciách, tak tí asi nie, ale personál si príde urobiť prestávku, sadnú si na zem k mojej pracovni a počúvajú. Vyberú si, čo chcú počuť. Ako vyzerajú teraz vaše posledné dni v nemocnici? Aká je vaša denná rutina? No, nemocnica je plná covidových pacientov, nie len z tohto územia, ale vozia nám pacientov aj z iných regiónov. To znamená, že my vlastne pomáhame aj iným nemocniciam a iným regiónom, takže je to ťažké, pretože privážajú jednak našich pacientov a jednak aj mimo rajónnych, takže je to ťažké. Momentálne teraz v tejto chvíli máme na oddelení 13 pacientov a z toho 10 je na umelej plúcnej ventilácii, ostatní sú na podporných systémoch. Ja len doplním, že od januára je Galantská nemocnica vyhradená len pre COVID pacientov. Pôvodné štatistiky hovorili o tom, že máte mať 132 lôžok vyhradených pre týchto pacientov. Je ešte stále tých lôžok dosť? Ono sa to každý deň mení, takže tých hladkých je dosť ešte, ale tých našich anesteziologických ako intenzivistických máme plno. Nemáme teraz voľné lôžko. Čiže dostávate sa aj do takých situácií, že musíte zvažovať, koho dáte na dané oddelenie? Máme aj detašované pracoviská na iných oddeleniach, to znamená také tie vysokoprietokové ventilácie a podporné systémy máme aj na iných oddeleniach. A potom chodíme to tam obhospodarovať technicky. Čiže snažíte sa každému pacientovi dať to, čo mu prislúcha, aby ste ho čo najlepšie liešili? Momentálne máme 10 tých prietokových oxygenátorov na iných oddeleniach. Na to som sa aj chcela spýtať, lebo v podstate, keď si spomenieme na začiatok pandémie, tak nemocnice sa sťažovali na to, že nemajú dostatok ochranných pomôcok, pracovných pomôcok. Máte teraz týchto vecí dostatok? Napríklad aj čo sa týka kyslíka alebo umelých pľúcnych ventilácií? Máme dostatok všetkého. A máme aj zásobník na kyslík, ktorý nám namontovali nedávno. Takže aj toho kyslíka máme dosť. Aj prístrojové techniky máme dosť. Kto sú vaši pacienti? Zmenila sa ich štruktúra za posledné mesiace? No, na intenzívnej jednotke, na ARE, ležia väčšinou pacienti, ktorí majú zlyhaný jeden alebo viac orgánových systémov. Takže to sú pacienti, ktorí potrebujú väčšinou prístrojovú techniku ako podporu a intenzívnu starostlivosť ďalšiu. Čo sa zmenilo, tak momentálne máme pacientov s zápalom plúc spôsobeným vírusom COVID-19. Vnímate to v posledných týždňoch ako zhoršenie situácie aj na základe tých mutácií, ktoré sem prišli na Slovensko? Určite áno. V tej prvej vlne sme mali pacientov, ktorí boli menej nároční aj na liečbu, aj na prístrojovú podporu a dokázali sa rýchlejšie zotaviť. Momentálne máme pacientov, ktorí sú ťažko postihnutí, majú zničených 80 až 90% pľúcneho tkaniva. A ako je to vekovo? Sú to zvyčajne stále tie staršie ročníky, prípadne ľudia, ktorí trpia obezitou, alebo už ide aj o mladšie ročníky? No, v prvej vlne sme mali väčšinou pacientov nad 70 rokov. Momentálne sa tá veková hranica posunula nižšie. To znamená, máme pacientov od 50 do 60 rokov, ale mali sme aj oveľa mladších.
Čiže keď si niekto myslí, že mňa sa to netýka a mňa ten vírus obíde, lebo mám dobrú imunitu, tak by sa na to asi nemal spoliehať. Týka sa to každého. Každého jedného z nás. Aké sú ich príbehy? Máte znalosť, že kde sa pacienti nakazili, aký mali život predtým a podobne? Ja si myslím, že nakazili sa v komunite, väčšinou teda v rodinách. To isté platí aj pre zamestnancov nemocnice. Pretože v nemocnici sme zvyknutí používať ochranné prostriedky. A vôbec ako u nás na našom oddelení bolo dosť málo zamestnancov, ktorí síce boli pozitívni na COVID, ale ani jeden nebol postihnutý závažnejšou formou zápalu pľúc. Hovorili ste, že máte na oddelení už aj mladšie ročníky, to znamená čo, že aj 20-tníci, 30-tníci? Mali sme pacienta najmladšieho, ktorý bol narodený v 94. roku. Ten nám prišiel z Levíc a ten aj veľmi rýchlo zomrel po 4 dňoch. Na ťažkú formu plúcneho poškodenia. A prišiel do vašej nemocnice asi už vo veľmi zlom stave? No, prišiel ešte dýchajúci sám, ešte pri vedomí, ale ten priebeh bol veľmi rýchly. Ale to bol pacient, nebol zdravý, to bol pacient, ktorý bol diabetik a obézny. Ale teda asi zopakujeme, že nie len tých, ktorí majú aj iné diagnózy, sa vírus týka. Že ťažký priebeh môžu mať aj ľudia, ktorí sú kompletne zdraví. Z plného zdravia. Čelili ste v posledných mesiacoch aj dezinformáciám zo strany či už pacientov alebo ich rodinných príslušníkov, že či ste napríklad mali prípady, ktoré neverili, že COVID vôbec existuje, alebo presadzovali nejakú liečbu z nejakých pofiderných webov. Čelili ste aj takýmto otázkam? Určite áno. Sú pacienti, ktorí sú chronicky popierači infekcie, aj keď ju majú. A ako si to teda vysvetľujú, že čo im je? Že majú zápal plúc. Uh-huh. Obyčajný. Uh-huh. A snažíte sa ich aj nejako presvedčiť, alebo to nechávate čisto na nich? No, málo kedy sa dajú presvedčiť. Presviečame skôr príbuzných, že sa majú doma chrániť, pretože dopadnú tak, ako ich príbuzní. A tí sú ochotní vás počúvať? Áno, lebo tí už majú pred sebou teda príklad negatívny. Čiže ak vidia, že ich príbuzný je na tom zle a čo ten vírus môže spôsobiť, tak začnú veriť a začnú sa viacej chrániť. Áno, sú ochotní pripustiť, že existuje nejaká vírusová pandémia. Štatistiky hovoria, že každý tretí pacient v nemocnici boj s COVID ochorením prehrá. Máte podobnú skúsenosť? Áno, len u nás na ARE je to ešte vyššie percento, pretože my máme tých najhorších pacientov. Čiže u nás sa tá úmrtnosť pohybuje okolo 60%. Ono musí to byť pre vás enormne náročné. Ako to zvládate? Ako sa s tým vyrovnávajú aj vaši kolegovia, vaše kolegyne? Je to ťažké, lebo naše oddelenie bolo dimenzované na 6 pacientov a teraz ich, ako ste počuli, máme 13. Takže ten personál, ktorý tu bol dimenzovaný na 6 ťažkých pacientov, teraz obhospodaruje viac ako dvojnásobné množstvo. A tieto diagnózy sú úplne atypické. Na takýto priebeh infekcie sme neboli zvyknutí. Toto ochorenie sa chová absolútne neštandardne od pacienta k pacientovi. Čiže povedala by som, že naša liečba musí byť personalizovaná. Znamená, na každého pacienta platí niečo iné. A predpokladám, že veď za každým aj za normálnych okolností, ak zomrie pacient na oddelení, nie je to ľahká vec, hlavne keď musíte čeliť príbuzným a zdeľovať túto informáciu. Teraz ten tlak je enormne vysoký. Ako sa snažíte v tom pracovať? Máte napríklad aj nejaké psychologické poradenstvo? Snažíme sa. Dnes napríklad máme pohovor s psychiatrom našim. My ako personál na ARE sme zvyknutí žiť so smrťou, lebo sprevádza nás každý deň. Ale toto, čo zažívame teraz, je za čiarou. Teraz máme veľmi veľa pacientov. Vám poviem, že od 7. januára, odkedy fungujeme ako červená nemocnica, máme 77 ukončených hospitalizácií, čo je teda neuveriteľné množstvo. Ukončených znamená úmrtí? To sú ukončené hospitalizácie. To je, že pacient odchádza z oddelenia, či už teda po vlastných živín, alebo teda mŕtvi. Mali sme 72 mŕtvych pacientov, čo nám teda zomreli. Takže suma sumárum je to asi 60% úmrtnosť. Máte dostatok zdravotníkov? Zdravotníkov nikto nemá dostatok. Ale sesterský personál sme doplnili z iných oddelení, čo je teda veľmi ťažké, pretože sestry na intenzívke
potrebujú technické zručnosti, ktorými ostatné sestry z nemocnice nedisponujú. Takže tá reprofilizácia je dlhodobá a veľmi ťažká pre tie sestričky. A samozrejme, naše sestry musia robiť svoju prácu a ešte okrem toho edukovať tie reprofilizačné sestričky. Ono, minulý rok bol hlavne taký problém, že vysoké percento zdravotníckeho personálu bolo zvyčajne v karanténach. Teraz máte ten istý problém, alebo tým, že sa začalo očkovať, už je tých karantén zdravotníkov menej? No, na našom oddelení teraz máme v podstate taký kľudový režim. Čiže my sme už druhýkrát očkovaní, už sme prekročili aj tú hranicu tých 2 týždňov po očkovaní druhom. A zdravotný stav tých sestričiek je dobrý. Aj lekárov. Jedna jediná lekárka bola na PNK, čo sa týka COVID pozitivity. Ona bola aj príznaková, ale už je naspäť v práci. To som sa vlastne aj chcela spýtať, že v akom režime vôbec teraz pracujete? Môže si niekto zo zdravotníkov zobrať dovolenku, prípadne čo ak je PN? Teraz nie sú možné dovolenky, lebo to jednoducho nevychádza. Je nás 7 lekárov, ktorí sa striedame po 2 službách. To znamená, každý z tých 7 ľudí má 9 služieb a jeden z tých pracovníkov musí mať teda podľa toho, koľko dní je v mesiaci, 10, 11, 12, čiže ja zvyknem mávať najviac. Čiže ja som mala v januári 12 služieb, vo februári 10 a v marci ma čaká 12 služieb. To sú koľko hodinové služby? To sú služby v podstate od rána do druhého dňa do rána. Čiže 24 hodinovky. Áno. Máte vôbec dostatok času sami na seba pri takomto tempe a na svojich blízkych? Nie je to o tom, že večer vyčerpane spadnete do postele a skoro ráno sa ten kolobeh začína odznova a v podstate ani neviete, čo je slovo víkend a už to bôž nie, teda čo je dovolenka? Nie, neviem, čo je dovolenka. Od 23. júla som nemala jeden jediný deň dovolenky. Aj moji ostatní ľudia, samozrejme, keď niečo nutné potrebujú s rodinou, tak samozrejme vidíme im v ústrety, ale dlhodobá dovolenka tu nehrozí. A je to v podstate tak, že my sme všetky ženy, nemáme ani jedného lekára muža a všetky fungujeme v takom režime, jak ten doktor Jekyll a Mr. Hyde. Prídeme domov a myslím si, že tie domácnosti hodne trpia. Aspoň moja určite. Môj partner prevzal zodpovednosť za celú domácnosť, pretože ja na to nemám silu, keď prídem domov. Lebo málo kto si asi uvedomuje, že aj lekárky, lekári, sestričky, sanitári majú proste doma napríklad školopovinné deti, ktoré tiež majú online vzdelávanie, alebo proste majú blízkych, o ktorých sa treba postarať. Takže vy vlastne čelíte dvojnásobnému tlaku, či už aj pracovnému, ale aj tomu osobnému. Koľko ešte v tomto tempe dokážete fungovať? To neviem vyjadriť. Pretože neviem, ako dlho to bude trvať a ideme zo dňa na deň. Je to ťažké, naozaj. Zdravotníci upozorňovali na vysoké tempo práce už pred mesiacmi a hovorili o tom, že nemocnice nestíhajú, oni už padajú na zem od únavy a stále ako keby to koliečko stále ide dokola. Je to proste len o tom, že vy musíte, že to je vaše poslanie? Je to tak, my musíme. Lebo ono je to tak za mierových čias, viete, sú aj také chvíle, sú také týždne, že to oddelenie je preplnené, ale potom príde taký čas, keď sa tí pacienti, v podstate to oddelenie sa vyprázdni, sú tam jeden, dvaja pacienti a vtedy všetci máme taký čas takého uvoľnenia. Ale momentálne to uvoľnenie neexistuje, pretože sme červená nemocnica, ako náhle sa uvoľní lôžko, tak už je tu tlak z dispečingu celoslovenského. Sú 2 dispečingy, jeden je v Bratislave, jeden v Prešove. A oni každý deň monitorujú, koľko lôžok máme voľných. Ako náhle sa nám uvoľní lôžko, v noci nám prekladajú pacienta. O 2:30 v noci, o 4:00 v noci, o 5:30 ráno máme pacientov z Trenčína, donesú pacienta z Čace, donesú pacienta z Levíc, to je úplne jedno. Proste to miesto, ktoré sa vyprázdni, už čaká na ďalšieho klienta. No, ktorý sa nedá zastaviť. V sobotu bude presne rok od vtedy, čo sme na Slovensku zaevidovali prvého pacienta s covidom. Asi nikto nepredpokladal, že o rok budeme v takejto situácii. Čo sme podľa vás mohli urobiť inak? A teraz sa pýtam aj na opatrenia zo strany vlády, ale aj ako spoločnosť. Čo sme mohli urobiť inak?
Tak je to pre každého nová situácia. Samozrejme, že to aj pre vládu nepríjemná situácia. Aj pre obyvateľstvo je to ťažká situácia. Pre zdravotníkov je to úplne bezvýchodisková situácia. Ja to úplne plne chápem. Aj tie opatrenia za prvé vlny boli super. Proste sme boli prví na svete, sme boli z toho šťastní, sme sa z toho tešili, ale to, že príde takáto apokalypsa, to nikto nečakal, ale tá apokalypsa vlastne cirkuluje po celom svete, takže to nie je len naša agenda, to je proste celosvetová situácia. Nevyčítala by som to nikomu, až tak nejak eklatantne, pretože tie opatrenia, viete, zúfale ľudia robia zúfale činy. Ale čo si myslím, tá osveta v médiách bola dosť nedostatočná. Čo sa týka nejakých reportáží o tom, čo my robíme, aby tí ľudia videli, že aké je to ťažké, do akej situácie sa oni môžu dostať, pretože ten ošetrovací personál ten ošetruje. Ale tí ľudia, ktorí sú na tom lôžku, jednoducho to obyvateľstvo netuší, aké je to ťažké a do akého stavu sa oni môžu dostať. Čiže teraz tie médiá už informujú, samozrejme. Len toto už je realita, ktorá sa nedá zmeniť. Mm-hmm. Môžete nám teda popísať ten stav? No, ten pacient sa v podstate, keď príde, sa dusí. Má smrť v očiach. On sa dusí niekoľko dní doma, samozrejme, kým sa dostane do nemocnice. No a potom už je to len na tom ošetrovacom personále, pretože ten pacient je uvedený do umelého spánku a už potom s ním dýchá ten dýchací prístroj. Čiže ten pacient to nevníma až tak negatívne. Negatívne to vnímajú vlastne príbuzní, ktorí ho nemajú doma a počúvajú len zlé správy. Pani Bodáková, záverečná otázka. Čo by vám aktuálne pomohlo? Lebo tie štatistiky sú hrozivé. Máme okolo už 7500 úmrtí na COVID. Ďalej nemocnice sú preplnené. Máme obsadenosť lôžok okolo 4000. Čo by vám pomohlo, aby sa tá situácia zlepšila? Tuto je len jeden jediný recept. To obyvateľstvo si musí uvedomiť túto zlú situáciu a vlastne si musí uvedomiť, že ono má v rukách tú skutočnosť, koľko pacientov bude nemocnica musieť prijať. Čiže obyvateľstvo sa musí zomknúť a musí dodržiavať tie pravidlá, ktoré sa teraz po nich chcú. Oni si musia uvedomiť, že je tu lockdown, že musíme znížiť mobilitu a každý sa musí chrániť, ako vie. Ja som napríklad moju dcéru od 7. januára videla len letmo, keď mi prinesú taštičku s jedlom. Ani sa nedotýkame navzájom, proste bublina, proste lockdown je, tak sa proste, a ja som sa musela odtrhnúť od svojej rodiny, aby som nepreniesla na nich infekciu. A toto by mal urobiť každý v rodine. Chrániť sa, nosiť rúšky, udržiavať odstup a udržiavať hygienu. A teraz hlavne, keď je ten lockdown, tak sa má čo najmenej pohybovať. Čo najmenej pohybovať po vonku, myslím, v spoločnosti iných ľudí. To je jediný recept. Toľko primárka z Galantskej nemocnice Dagmar Bodáková. Ďakujem pekne za rozhovor. V hudobných typoch vám zvyčajne odporúčame zahraničné interpretky či interpretov, čo je škoda, pretože na domácej alebo československej scéne sa toho tiež dá nájsť pomerne veľa. V posledných dňoch ma zaujala česká speváčka Amélie Siba s jej minuloročným debutovým albumom Dye My Hair. Ide o intimnú až melancholickú gitarovku, ktorá ale nevzbudzuje ponurú náladu. Práve naopak, je to príjemná oddychovka a ideálna súčasť prechádzky v lúčoch jarného slnka. Na dnes
dnes je to všetko. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Janou Maťkovou. Okrem mňa tento podcast každý týždeň pripravujú aj Nikola Bajanová, Zuzana Kovačič-Hanzelová a Tomáš Prokopčák. Za produkciu sú to Jozef Matej, Dávid Tvrdoň a Ondrej Podstupka. Nezabudnite si vypočuť aj nové diely podcastov TechFM, Pravidelná dávka a Piatoček. V sobotu Klik, aj o tom, prečo si Google zrazu spomenul na ochranu súkromia, a v nedeľu Dejiny. Prajem vám krásny víkend a do počutia opäť v pondelok.